bude aj vítam pri novom videu, kde dneska tu máme nové video, kde musím splniť challenge, áno, challenge od môjho kamaráda. Stop, ale môjho kamaráda neodhalím, ak dá 50 odberateľov. Ja Robloxový účet a to ďalej, takže 30. Poďme na 30 a máme to. A odhalíme si. Stop, ale musíte mi dať like, odberateľ na každé video. Ale on si nemusí ten like, ale like, odber. Ja za 30 odberateľov odhalím svoj Robloxový účet. Vy si to vyhľadáte do friendov a môžeme si dať nejakú hru, Brookhaven alebo tak, Roblox Rival, a tak si môže challenge od môjho kamaráda. Posledný bude, musím toto vybehnúť 4 razy za sebou, takže idem na to. Ja to idem dať a vy dáte, dajte odber a môžeme ísť na to. Musíte vybehnúť 4 razy po sebe. Kde idem na to? Druhý, a teraz ide tretí. A túto challenge som zvládol a mimo vedel na ďalšiu challenge, ktorý môj kamarát dal. Ďalšia challenge bude musím čo? Najdlhší video, že tu budem mať Coca-Colu. Ideme. Áno, čo je najdlhší? To ide. Ja som to prehotel, asi musím aj som to zvládol. To aj hodinu mal len, to už sa mi to nechce byť. Takže mimo vedel na ďalšiu challenge. Ďalšia challenge bude, musím 2 razy robiť kolečko takto, okolo celej budovy. 2 razy. To je po jednom kosáke, idem na to. Budeme kapať. A tamto. Musím to dať. A 2 kolečka. 2 kolečka. Ešte jedno je to. Kamaráti, myslím takto tak chudne 200 kg, ne? Ešte nevládzem. Ešte sú to len kolečka. Zvládol som to. Zvládol som to, kámo.
Dve kolečka, žiadny štrč tam nebol. A mimo rovno na ďalšiu challenge. Táto bola celkom ťažká. A mimo rovno na ďalšiu aj na takú. Aj takú, ale ešte možno takú. Môžete dať nohu do kýbla. Upne, vyleť. Dvihnúť takto treba. Upne. Upne dvihnúť. V početnej chvíli. Táto challenge, kamo to dám, čo videl. Ešte na to. Tak. Kamo, leško, žádol som to. To bude na ďalšiu challenge. A ďalšia challenge. Musím takto plne, takto ťa odbehnú. A takto. Tak po najvyššie spadnú a takto. To poseknúť sa. Takže nemohu ísť na to. Uvie. Deč. Oko poďal. Let's go! Dajte like a odber a my mogli rovno na ďalšiu challenge. A táto challenge bude ďalšia aj posledná. Táto challenge bude musím takto skočiť a takto otočkou. Veľká chcem a tieto preskočiť. Takže let's go! Na čo čakať? Lebo niekde si dám kameru. Som to sledovala. Idem na to. Let's go, nezvládol som túto challenge. To challenge som nezvládol, takže dajte like a odber a čuť.